Hovorí sa, že počuje aj myšlienky, ktoré človek ešte nevyslovil. A že na každom mieste necháva neviditeľný dar. Odvahu začať znova. Niekedy sa zjaví len ako jemný chlad v dychu. Inokedy ako iskrenie perál na tráve. Ako prameň, ktorý tečie hore, k nebu. Ako tichý spev, čo prebudí i spiace semienka. Niektorí hovoria, že rosa je len voda. Iní vravia, že je to pamäť raja, ktorý sa každé ráno skúša vrátiť. Srdce, ktoré ju uvidí, sa na okamih stane priehľadné. Všetky včerajšie tiene sa rozplynú ako para.